My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a k Motrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Emócie, najmä tie negatívne, spracúva každý z nás inak. Tí, ktorí sa so stresom alebo záťažovými situáciami nevedia vyrovnať, prípadne sa s nimi vyrovnávajú veľmi ťažko, častokrát nájdu spásu vo forme bolesti, ktorú si spôsobujú navyše sami. Nazýva sa to termínom sebapoškodzovanie, o ktorom sa dnes budem rozprávať s mojimi dnešnými hostkami. Vítam tu medzi nami PIR konzultantku a koordinátorku Ligy pre duševné zdravie, ktorá si sama týmto prišla, Nina Zabolenová. Dobrý deň. Dobrý deň. A taktiež je tu s nami aj klinická psychologička a psychoterapeutka Kristýna Kotrčová. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak na úvod by som asi povedala, že podstatné poznamenať, že to nie je ochorenie, takže to nebudeme takto nazývať. Tak nám bližšie približte, čo to je. A taktiež, aby si ľudia možno uvedomili, že to nie sú ľudia, ktorí to robia len preto, že si nevážia zdravie, respektíve nemajú čo robiť. Skúste nás vniesť do ich sveta, že vlastne prečo. Mhm. No tak začala by som možno tou definíciou, že sebapoškodzovanie je negatívna zvládacia stratégia, čo znamená, že keď máme nejakú určitú záťaž, nejak veľa stresu alebo nejaké emocionálne problémy, tak my využívame veľakrát aj podvedomé rôzne naše zvládacie stratégie, ako spracovať ten stres, tú záťaž, tie emócie. No a toto sebapoškodzovanie je jedna z tých stratégií, bohužiaľ veľmi riziková, a má aj taký závislostný charakter. Čo to znamená, že vlastne naozaj už niekedy stačí z mojej skúsenosti z praxe, už aj po pár rezaniach sa vytvára, môže sa vytvárať taký pocit, že potrebuje to ten človek zopakovať a tým pádom sa dostáva do nejakého závislostného kruhu. Veľakrát ľudia to tak berú, že potrebujem si veľmi uľaviť z nejakej tenzie, z nejakého vnútorného tlaku, z nejakej alebo aj pocitov prázdnoty, že to sebapoškodzovanie príde im ako v podstate nejaký spôsob, ktorý naozaj, ale zopakujem, je veľmi rizikový. A čo je možno na tom také rizikové je, že tým, že sa človek seba poškodí, tak vlastne svojmu telu dá signál, že niečo zlé urobím svojmu telu a že je to v poriadku. A keď sa to opakovane deje, tak sa pridružuje stále viac depresívnych myšlienok a môže to viesť až ku samovražedným myšlienkam, že sa to vlastne môže veľmi zhoršovať. Takže z krátkodobého hľadiska to môže byť úľavné, ale z toho dlhodobého je to nežiaduce. No ako by ste to opísali vy, Nina? Vy ste si tým prešli, takže budete určite najlepšie vedieť, že či tieto slova naozaj potvrdzujú to, čo sa dialo u vás. No ja by som to lepšie asi nepovedala, ale tiež to tak prežívam, že to bola pre mňa taký spôsob, alebo teda ten mechanizmus zvládania toho stresu a tých emócií. A na začiatku mi to trošku pomáhalo, že som myslela, že toto je tá cesta, ako sa odreagovať, ako keby tie emócie, ktoré vo mne vybuchovali, nejakým spôsobom uľaviť si z týchto emócií. Ale čím dlhšie som to robila a čím dlhšie som vlastne tomu ako keby prepadala, tak tým to bolo horšie. A ako spomínala pani Kotrčová, tak tie myšlienky depresívne sa len stupňovali, až to viedlo k tým samovražedným myšlienkam. Tak poďme na začiatok. Čo vás vlastne ťažilo? Viem, že keď sme sa rozprávali pred natáčaním, bolo to aj možno vaše nízke sebavedomie, dávali ste si veľa vecí za vinu, možno tam boli aj nejaké posmešky v škole, tak nám povedzte, že vlastne čo vás ťažilo, ktoré tie negatívne emócie vami lomcovali a teda ako ste si vy ubližovali, ako to vyzeralo vlastne, že to telo ste svoje poškodzovali?
Nebolo to nič také obrovské, čo by sa stalo. Bolo to skôr taký súhrn viacerých malých vecí, ktoré ma zaťažovali a neustále sa kopili. A hlavne to bolo tým, že ja som teda bola vždy nižšia a občas som si vypočula nejaké také komentáre typu, že trpaslík alebo tak. A akože nebolo to úplne že šikana, ale tak nebolo to vôbec akože dobré a príjemné samozrejme. A to mi možno tak ubralo na tom sebavedomí aj to, že som si nikdy nepripadala úplne krásna alebo pekná. Vždy som sa mala za úplnú škaredu a jednoducho to sebavedomie v tom veku nejakých 10, 11, 12 rokov stále rapidne klesalo a bolo to možno aj to, že vlastne som si, teda moji rodičia sa rozvádzali. Aj ten stres toho rozvodu prispel k takému tomu nezvládaniu tých emócií. Čiže nebolo to žiadna taká veľká vec, ale bolo to viacero malých nejakých vecí, ktoré sa diali okolo mňa a vnútri vo mne tak dokopy. No a čo ste teda robili? Bolo to práve v tomto veku, keď ste začali s tým seba poškodzovaním? Bol to práve ten 12. rok života? Približne. Ja si to neviem úplne, nepamätám si to úplne presne, ale hovorím to tak približne, lebo bola som ešte vtedy na základnej škole, keď sa to stalo prvýkrát. Takže mohlo to byť okolo toho 12. roku života. Tak teda, čo ste robili? Ako to začalo? Lebo ono to určite aj sa stupňovalo, keďže to má nejakú tendenciu rastu tvúceho charakteru, keď to môže skončiť, nedaj Bože, až tou sebevraždou? Tak na začiatku to nebolo vôbec nejaké také alarmujúce. Nebudem asi hovoriť úplne podrobnosti, že akým spôsobom. Lebo aj pre mňa samotnú, keď som to videla na niektorých možno kamarátkach, ktoré taktiež prepadali seba poškodzovaniu, tak mi to dávalo akýsi taký návod, že toto by som mohla vyskúšať. Čiže asi to nie je úplne vhodné rozprávať o tom úplne dopodrobná, ale na začiatku to nebolo vôbec také zlé. Teda ja to teda tak beriem, že to bolo také možno len skúšanie, že či mi to pomôže, či mi to nepomôže. A tým, že vlastne aj tá situácia v mojom živote sa nejako nezlepšovala, to sebavedomie stále klesalo, tak vlastne tie rany boli hlbšie a boli častejšie. Takže určite sa to zhoršovalo. Určite nechceme, aby sme to dávali niekomu ako návod, alebo tak, ale by mali predsa len, poviem to len preto, aby mali predstavu, že ste teda, keďže je to téma seba poškodzovania, že ste si vlastne trhali vlasy, škrábali, rezali sa, pálili, dokonca buchali hlavou o stenu, že to sú akože také závažné veci, by som povedala. Z vášho odborného hľadiska nie je to skoro možno v takom veku 12 rokov, ako to tomu dieťaťu napadne vôbec takéto niečo urobiť? Tak tento vek sa udáva aj v tých výskumoch, aj v tej praxi, že naozaj najviac tie deti od tých 10 do 14 rokov je to obdobie, kedy toto môžu teda začať skúšať. Je to preto, lebo v tomto veku sa nám vlastne prechádzame vývinovou zmenou, začne sa tvoriť taká naozajstná identita, že dovtedy si to dieťa až tak neuvedomuje, čo prežíva, ale na tom začiatku puberty si tak ľudia dochádzajú k väčšiemu spojeniu sami so sebou, že kto vlastne sú, aké majú emócie, v akej situácii sa nachádzajú. Čiže veľakrát tie emócie, ktoré si nesú v tom detstve, sa až tak neprejavujú tak priamo, ale vlastne na začiatku tej puberty je to taký fakt, alebo obdobie, kedy sa spúšťajú aj nejaké psychické problémy väčšie, alebo aj nejaké psychické ochorenia, ktoré možno aj môžu súvisieť s tým sebapoškodzovaním. Vy ste sa vlastne v prvej otázke spýtali možno aj na tie príčiny trochu, a som to nepovedala, tak by som aj rada vlastne povedala, že neexistuje nejaký jeden dôvod, že prečo sa človek začne poškodzovať. Ako aj kolegyňa hovorí, že vlastne vždycky to vychádza z nejakého súčtu tlaku vnútorného, ktorý prežíva ten jednotlivec. A môže to súvisieť aj s nábehom na psychické ochorenie, ale nemusí to byť, že keď má človek predispozíciu na nejaké depresívne alebo úzkostné ochorenie.
Ukazuje sa, že to môže súvisieť aj s impulzivitou a hlavne taký, podľa mňa, jeden z najdôležitejších faktorov je, že aké vzťahy mám okolo seba. Či sa cítim prijatý, či sa cítim bezpečne, či mám priestor zdieľať svoju frustráciu. Tie deti, ktoré začínajú sa seba poškodzovať, tak tie vlastne častokrát prechádzajú či už presne náročným nejakým rozvodovým konaním ich rodičia. Deti sú pod tlakom, alebo sa cítia sami vyčlenené, alebo prežívajú nejaké vnútorné pocity izolácie, frustrácie. Keď sme pri tých pocitoch, tak pri nich aj ostaňme a opíšte nám, čo ste vy po vykonaní takéhoto sebatriznenia vlastne cítili. Bola tam tá úľava, bolelo vás fyzicky reálne to telo, alebo duši sa vám uľavilo? Čo ste prežívali ako fyzicky, tak aj psychicky? Prežívala som veľmi veľkú úľavu. Tesne predtým, vlastne, ako som to spravila, tak som cítila veľký tlak, nutkanie, až také, ako keď si človek potrebuje ísť rýchlo zapáliť alebo si dať nejakú drogu. Ja som teda drogy nikdy neskúšala, takže neviem, ale cigarety som skúšala, takže to viem takto prirovnať, že je to ako možno tá túžba po tom nikotíne. A je to krátko potom, ako som si ublížila, vlastne prišla tá neskutočná úľava, aj fyzická, aj psychická. Nebolelo to, ale trvalo to veľmi krátku chvíľu, že tá bolesť potom prišla a hlavne, čo prišlo, boli výčitky. A ten kolobeh sa ako keby zase opakoval. Výčitky že z čoho prišli? Z toho, že ste si to urobili? Z toho, že som si to urobila a z toho, že vlastne mi to nepomohlo a začala som sa obviňovať ešte viac, lebo som si myslela, že konečne mi niečo pomôže a vlastne to nepomohlo z toho dlhodobého hľadiska, že iba na tých, ja neviem, na tú prvú hodinu alebo tých pár minút niekedy to netrvalo naozaj veľmi dlho. A takže bolo to len veľmi krátka úľava. Či vy ste si reálne ale uvedomovali, že robíte niečo zle a že nie je s vami aj niečo v poriadku? Uvedomovala som si, že asi to nie je úplne v poriadku, ale nevedela som to popísať, že čo. Nevedela som úplne to zhodnotiť, ako to viem teraz spätne si tak vyhodnotiť, že prečo som si robila, ale pamätám si tie pocity, čo som cítila a vedela som, že teda to nie je niečo, čo chcem robiť, ale niečo, čo ako keby musím, že ma to proste núti, že to nutkanie je tam dosť také prítomné. A ako často ste to možno museli robiť, keď to aj prirovnáme k tej cigarete? Napríklad niekto si musí zapáliť jedenkrát denne, niekto jednu krabičku denne. Ako často sa to objavovalo u vás? Nemalo to nejaký pravidelný charakter, ako keď si človek ide zapáliť. A to je skôr o tom, že keď sa tie emócie jednoducho nazbierali, tak vtedy to vybuchlo a vybuchlo to tou formou seba poškodzovania. A niekedy to trvalo mesiac, niekedy mesiac, že kým som znova ako keby dostala takéto nutkanie, niekedy to bolo pár dní po sebe, čiže nebolo to úplne na pravidelnej báze, ale vždy proste, keď tie emócie sa už nazbierali, niekedy to trvalo dlhšie, kým sa nazbierali, niekedy kratšie, tak jednoducho to potom takto vybuchlo. A mala som potom aj také prestávky, že som aj 2-3 roky nič neurobila. Až a až po takom naozaj dlhom čase. A potom zrazu opäť sa to vrátilo, ale to už súvisí vlastne aj s tým, čo som si potom prežívala neskôr. Ja sa pýtam zámerne, pretože my vlastne evidujeme pri tomto symptóme vlastne cykly. Tak aké tie cykly sú? No, určite je tam taký, mohla by som povedať, že začarovaný kruh tej viny a hnevu na seba. Že človek to urobí prvýkrát, uľaví sa mu, ale potom si uvedomí, veď ale ja sa na seba hnevám, ja sa cítim vinne, že som to spravil. A toto ešte podporí tie pocity, ktoré ho viedli vlastne k tomu seba poškodeniu, pridá to do toho balíku stresu. A pokiaľ nemá nejakú inú, lepšiu zvládaciu stratégiu, dostupnú pre neho samého, no tak to môže urobiť zas. A zase vlastne to urobí zas a tým pádom sa vlastne ten cyklus začarovaný zhoršuje v zmysle, že sa prehlbuje tá depresívna špirála. Dá sa z toho vystúpiť a zároveň, čo je pozitívne možno, tak aj tie štatistiky hovoria, že do 5 rokov väčšina tých ľudí s tým prestáva,
A za mňa to súvisí aj s tým, že ako tie deti dozrievajú, postupne sa stávame staršími, tak sa učíme aj iné a zrelšie, lepšie zvládacie stratégie, lepšie mechanizmy, že sa nám tak rozširuje taká naša sieť možností, čo môžeme urobiť. Takže aj vlastne, čo sa týka potom toho výskytu, tak v tom detskom a možno do tých 18 je to také najčastejšie. Tam štatistiky hovoria, že až možno okolo 20% detí do tých 18 rokov to mohlo vyskúšať, alebo to nejak opakovane sa poškodzovalo a postupne to klesá. A u tých dospelých je to tak okolo 5%. A z vašej praxe máte skúsenosti aj s týmto určite, tak možno aké skupiny vás vyhľadávajú najčastejšie a naozaj tie problémy, keď rodičia s nimi za vami prídu, aké to vlastne možno z pohľadu toho rodiča je, vy to budete vedieť opísať, to zúfalstvo možno, čo tam vidíte. Áno, no tak ja robím s takými mladými dospelými a adolescentami a tam častokrát sú to už rodinné problémy, že rodičia, napätá atmosféra, nejaké rozvodové veci, že to sú dôvody. Alebo potom aj pri vývine identity. Veľa ľudí z LGBTIA+, spektra, tak naozaj má používa túto stratégiu. Vysvetľujem si to, že to je súvisité aj vplyvom toho tlaku, neprijatia tej spoločnosti, cítia sa iní a nemajú sa radi za to, akí sú a nevedia, čo s tým. No a s rodičmi sa dá ako veľmi pekne pracovať. Že ja už vlastne, keď popíšem tú moju situáciu, keď už rodič s dieťaťom príde, tak to už je v podstate skoro vyriešený problém, pretože to znamená, že už našli tú cestu, ako niečo s tým robiť, ako z toho von. A tí rodičia, s ktorými ja pracujem, tak už sú motivovaní a považujú tú psychologickú pomoc za dôležitú a majú v tom jasno. Ale existuje vlastne veľa detí a veľa rodičov v takých rodín, kde tie deti sa poškodzujú a povedia to rodičom a tá reakcia môže byť veľmi odmietavá, nahnevaná, sú v šoku a ako na jednej strane je to pochopiteľné, ale na druhej strane, že nejaké pocity viny nikomu nepomôžu a ani taktiež nejaké trestanie toho dieťaťa za to. Čiže keď má rodič tendenciu nejako tie emócie, musí ich najprv spracovať sám pred sebou a v ideálnom prípade byť takou oporou pre to dieťa. Prísť za ním s tým, že je tu pre ňoho a že budú to spoločne riešiť a že sa mu môže zveriť a nie s nejakým tendenciou ho potrestať alebo ešte variant takej extrémnej kontroly, že si rodičia povedia, no tak ja ho budem teraz kontrolovať na 100%, pretože tým zabezpečím, že už sa nepoškodí. To tiež vedie k tomu, že to dieťa sa ešte viac uzatvorí, stratí tú dôveru v toho rodiča a aj tak si nájde cestu. Čiže naozaj tá jediná a dobrá správna cesta je byť tu pre to dieťa, pretože ono samo sa trápi a ukázať mu otvorenú náruč, že sa to dá zvládnuť, že je to problém, ktorý môžete spolu s ním riešiť. Čiže existujú aj nejaké postupy a techniky zvládania tohto seba poškodzovania. K ním sa určite dostaneme, ale predtým sa ešte opýtam vás, Nina, niekto by povedal, že ako si rodič nemôže všimnúť, že by ste robili to, čo ste robili, že predsa len napríklad tie jazvy sú viditeľné a tak ďalej, dokonca keď sa ešte prehlbujú a tak ďalej. Vy ste jedinému to povedali kamarátovi, ak som dobre si zistila informácie, že vlastne neboli rodičia tí prví, za ktorými by ste prišli. Tak teda, ako sa to dostalo až ku ním? Aká bola ich reakcia? Na začiatku, keď to možno boli iba také škrabance, tak si to mamina všimla. A pamätám si, že bola vo veľkom šoku, ale viac sme to neriešili. A ja som jej sľúbila, že to už nikdy neurobím. Čiže ona vedela, ale že to nebol škrabanec konára náhodný, alebo tak, že to bol vami spôsobený. Áno, ale tým, že ona sa predtým s tým nikdy nestretla, tak nevedela, že úplne, že potrebujem asi nejakú odbornú pomoc, alebo riešiť to ďalej. A, no a tým, že aj tým, že naši boli rozvedení, tak chvíľu som bola u mami, chvíľu u otca. Ja som sa dosť často tak uzatvárala do seba a počas strednej školy ja som študovala v inom meste, takže som dochádzala. Častokrát som, neboli sme často spolu, ako celý deň, každý deň. Takže dalo sa to veľmi ľahko skryť. A neskôr, až keď som bola dospelá a akoby opäť sa to seba poškodzovanie tak viac vrátilo do môjho života aj prehlbilo. Bolo to vtedy v 18. roku? Možno, pretože to bolo skoro až po 6 rokoch, odkedy ste začali? Po takej dlhej dobe. Takže vtedy
sme už ani nebývali spolu, takže si to nemali ako všimnúť. A neskôr, keď už videli jazvy, tak už sme tie veci, čo sa týkalo aj môjho duševného a zdravotného psychického stavu, riešili otvorene, takže tam už nebol problém vysvetliť, že čo robím a prečo robím, alebo teda čo som robila a prečo som to robila. A vtedy už vlastne tá komunikácia bola úplne o niečom inom. Že samozrejme boli v šoku a keď aj dneska vidia moje ruky alebo tie jazvy, tak to určite nie je pre nich príjemný pohľad, ale vieme o tom normálne otvorene rozprávať. Ale to prišlo až keď som bola dospelá a už som si prešla aj nejakými terapiami a nejakým takým nejakou prácou sa, na sebe. Áno, na sebe samej. Čo vy vnímate s odstupom času, keď tie jazvy vidíte? Určite ľútosť, lebo si myslím, že existuje naozaj veľmi veľa spôsobov, ako sa dá tomu predísť, aj čo sa týka prevencie, aj toho, že tie zvládacie mechanizmy som vtedy nepoznala a keby som ich poznala, tak by som ich určite možno vyskúšala. Ale zároveň si hovorím, že minulosť nezmením, takže ma to až tak netrápi. Jednoducho idem ďalej a snažím sa to brať ako takú, nie že ponaučenie, ale že vlastne už teraz tie nejaké mechanizmy poznám a snažím sa ich využívať a na to sa ja zameriavam. Že keď aj na mňa príde nejaký tlak a som vo väčšom strese a občas mi tá myšlienka prebehne, že je tu takýto spôsob, ktorý som kedysi využívala na zvládanie tých emócií, tak sa snažím používať tie svoje metódy, ktoré mi pomáhajú a na to sa vlastne zameriavam potom. Tak keď sme pri nich, môžete ich ešte povedať? Teda tie metódy, respektíve mechanizmy, ktorými teda bojujete proti týmto myšlienkam? Tak v prvom rade volám psychologovi. To je jednoducho moja taká prvá záchranné koleso, že mu hneď volám. Čiže keď niečo také nastane, tak som s ním v kontakte, buď po telefóne, alebo si dohodneme stretnutie. Snažím sa vlastne o tých pocitoch rozprávať, čiže poviem všetko, čo ma ťaží. A keď náhodou nie sme v kontakte, že som na to doma sama a musím to nejako predýchať, ten taký záchvat alebo nával tých emócií, občas mi pomáha studená sprcha, alebo také zamýšľanie sa. Raz mi to poradil jeden kamarát, volá sa to technika 10-10-10, neviem, či to je úplne nejaká oficiálna technika, ale mne to veľmi pomáha. Poradil mi to známy, ktorý je abstinent, a vlastne liečil sa zo závislosti a lieči sa stále a pomáha mu to vlastne v rámci cravingov. A keď ma teda prepadne taký nejaký taký záchvat, že mám chuť na to seba poškodzovanie, tak si predstavím, čo by sa stalo 10 minút potom, ako by som si ublížila. Potom si predstavím, čo by sa stalo 10 hodín a potom si predstavím, čo by sa stalo 10 dní. A vlastne tým premyšľaním nad tým, čo všetko by sa dialo po tom, čo by som si ublížila, ma to tak trošku kľudní a poviem si, že a pripomeniem si, že vlastne by som sa znova cítila vinná, znova by som prepadla do toho, alebo padla do toho kruhu seba obviňovania a nejakej tej v podstate depresie aj znova možno. Určite by sa to prehlbilo, takže to mi tak pomáha, ale ja si myslím, že každý má aj svoje individuálne nejaké také techniky, že každému môže zabrať niečo iné, čiže nedá sa to úplne asi zo všeobecniť, ale mne pomáha niečo takéto. Tak nám môžete povedať presne, aké tie techniky možno z praxe poznáte, aké existujú a taktiež aj ten postup, ako by rodičia mali zvládať takúto situáciu, ako by mali reagovať a čo je vhodné možno urobiť v prípade, že sa dozvedia, že ich dieťa alebo známy, hoci kto vlastne takto trpí. Áno, takže ešte šťastie, že máme tzv. Odkláňacie techniky, ktoré síce ich učia psychológovia, ale sú v podstate veľmi jednoduché a ten princíp je podobný, ako ste hovorili. Najdôležitejšie si myslím, že je uvedomiť si ten mechanizmus, že to nutkanie si ublížiť netrvá celý deň. To trvá iba
odhaduje sa, že 20 až 30 minút. A keď ten človek dokáže oddialiť to nutkanie, tak dokáže vlastne zvládnuť tú baženie po tom poškodení. Či už takým, že si poviem, dám si 5 minút a idem teraz urobiť niečo, čím odpútam pozornosť. Niekomu pomáha presne studená sprcha. Ide o to, že má to byť nejaký intenzívny impuls, ktorý telesne môžeme cítiť. Alebo zobrať si kocku ľadu a prechádzať si ňou po šii. Alebo niekto si kreslí fixkami na ruky. Alebo zameriame pozornosť na svoj dých, na to dýchanie. To dýchanie nás tak stabilizuje, že vlastne urobíme hlboký nádych a výdych, ako keby sme, ja hovorím deťom, sfukujeme sviečku. Potom sú to rôzne techniky na pozornosť, že môžeme sa poobzerať po miestnosti a skúsiť narátať napríklad 10 modrých vecí, ktoré vidím. Čiže každá taká technika, ktorá nás odvedie tú našu pozornosť na nejakých pár minút, potom si môžeme vyhodnotiť to nutkanie a povieme si, no ešte, takže ešte idem niečo. A najlepšie je možno naozaj, že keď máme nejakú blízku osobu, zavolať jej, pretože ten sociálny kontakt nám tak najviac, dokáže nás tak najviac aj podporiť, aj ukotviť, aj odviesť nás od tej ťažoby, ktorú prežívame. No a potom sú ešte aj také dlhodobé zvládacie stratégie. Toto sú možno tie také krátkodobé, že v tom momente toho impulzu. A potom z tých dlhodobých, tak tam by som vypichla naozaj všetko, čo nás robí šťastnými a zdravými zároveň. Čiže tie deti a tí adolescenti, alebo kľudne aj dospelí, ktorí majú svoje hobby, ktoré môžu rozvíjať. Veľmi dobrý je šport v tomto prípade, lebo tým telesným pohybom my si odreagujeme to napätie, pretože v niečom je to veľmi o tom, že to telo môže prežívať veľmi sa tenzne, ten človek cíti, je tam veľká úzkosť. A paradoxne, môže tam byť ešte naopak úplne prázdno, že to sú také dva extrémy. To prázdno súvisí s tým, že veľakrát sa ľudia začnú seba poškodzovať, keď sa im diali v živote nejaké traumatické udalosti. A tá trauma má taký charakter, že ten človek chce doslova uniknúť z tých pocitov, z tej záťaže, ktorú prežíval, takže akýmsi spôsobom ako keby disociuje, že prestáva mať kontakt so svojím prežívaním a tým pádom to seba poškodenie im dá akýsi, že kontakt, že zrazu sa cítim tak viac. No ale naozaj je to iba dočasné a potom sa zase človek vráti do toho svojho stavu, tej prázdnoty. Čiže, no ale pri týchto stavoch je tiež dobre nejako sa sprítomňovať, aj teplá sprcha môže byť dobrá, aby sme cítili fyzicky sa čo najviac v tom tele. Teda k otázke technik a teraz možno môžeme povedať ešte k tomu postupu pre rodičov alebo blízkych, ako reagovať. Áno. Myslím si, že veľa rodičov sa najprv zháči, ako som hovorila, že dobre je to prijatie toho dieťaťa. A potom si veľa rodičov aj povie, že zvládnu to nejako sami. A ja by som naozaj odporúčala nezvládať to sami, ale vyhľadať pomoc. Ideálne naozaj psychologickú pomoc, pokiaľ v okolí je možnosť psychoterapeuta alebo detského klinického psychológa, tak to je taká voľba číslo jedna. No a potom, ak v okolí nie sú, pretože vieme, že je nedostatok tých klinických pracovníkov a človek, ktorý žije v nejakej dedine a by dochádzal niekde, je to komplikované, alebo termín by bol o pár mesiacov, tak skúste možno aj preskúmať školských psychológov alebo psychológov v centrách pedagogicko-psychologického poradenstva. A keď nie je teda žiadny odborník úplne na takto v dosahu, tak je veľmi fajn, keď aj ten rodič môže zavolať aj na IPčko, linku, alebo nejakú linku dôvery, linku bezpečia, kde ho môžu edukovať tí odborníci, že ako postupovať čo najlepšie. Zdieľaný problém je vždy menší problém a aj ten rodič určite bude odľahčený, keď nebude na to sám. A v dnešnej dobe veľakrát v minulosti sa to tak považovalo za veľmi stigmatizujúce, že moje dieťa má psychický problém, alebo nedaj Bože, ja mám psychický problém, no tak ja si to sám vyrieším, nebudem to nikomu hovoriť. Tak naozaj vnímam už našťastie veľký posun v tomto, že už sa to nestáva, už to teda opadá to tabu a už je to vnímané ako taký hrdinský čin, keď človek vyhľadá tú pomoc.
Vy ste ju vyhľadali, nebali ste sa ísť s týmto problémom von a potom napríklad o tom takto rozprávať, pretože určite by to niekomu bolo aj nepríjemné, alebo museli ste sa nejakým spôsobom naučiť s tou minulosťou fungovať, ako to bolo vlastne u vás. A možno ešte dobre poznamenať, do akej miery zohrávala taktiež aj bipolárna porucha, ktorou trpíte vlastne rolu v tomto seba poškodzovaní. No ja som teda na začiatku to seba poškodzovanie vôbec neriešila. Ja som začala nejak svoje duševné zdravie riešiť až po prepuknutí tej bipolárnej poruchy a s ňou som išla za odborníkom. Až potom som zistila, že vlastne mám ešte aj iné problémy, ktoré sa po prepuknutí toho ochorenia vlastne zhoršovali. Ja som na začiatku som mala dosť veľký problém o tom hovoriť, ale neskôr som sa naučila, že čím viac sa vlastne uzatváram do seba, tým sa mi len príťaží a jednoducho mi to vôbec nepomáha. A zistila som, že keď práve že otvorene o tom hovorím, najprv som začala medzi blízkymi samozrejme, tak... Kto bol, prepáčte, potom kamarátovi, kto sa o tom dozvedel? Boli to práve rodičia? Komu ste to povedali? Áno, áno. Ja som na krátko po tom, ako mi diagnostikovali bipolárnu poruchu, som bola aj hospitalizovaná v nemocnici a vtedy sa to vlastne dozvedela aj celá rodina. Čiže nie len rodičia, ale aj ostatní členovia. A predtým o tom ešte vedela aj mamina. Keď už som vlastne zašla aj za psychiatričkou, takže postupne sa to dozvedeli všetci a v tomto asi musím povedať, že mám veľké šťastie, lebo v rodine ma za to nikto nikdy neodsudzoval a všetci to jednoducho od začiatku brali ako ochorenie ako každé iné a to je možno aj také vzácne, lebo častokrát sa stretávam s ľuďmi, ktorí práve, že sa cítia neprijatí, alebo teda sú neprijatí na základe toho, že je im niečo diagnostikované, alebo teda, že majú nejaké výzvy v oblasti duševného zdravia. Takže toto som zase veľmi vďačná, že tú podporu som mala. Mm-hmm. Aj mám doteraz. Aj napriek tomu, že nie, naše vzťahy neboli vždy dokonalé, ale čo sa týka bipolárnej poruchy, tak tam jednoducho som bola prijatá, že jednoducho je to ochorenie a ideme ďalej a budeme to riešiť. Možno len pre tých, ktorí sa nestretli s týmto pojmom, je to vlastne striedanie lajtky povedané nálad eufórie, radosti, respektíve mánie, depresie. Áno. Vy ste aj dvakrát chceli spáchať samovraždu. Vlastne prečo to bolo? Bolo to práve kvôli tomu, že už ani to seba poškodzovanie vám nestačilo v podstate ukojiť tú slasť alebo to, čo ste vlastne tým hľadali? Alebo z akého dôvodu to bolo? Ja som stratila úplne chuť do života. Postupne, ako sa prehlbovali depresívne epizódy, tak ja som jednoducho už nevidela zmysel v ničom. Nevidela som žiadnu budúcnosť, napadali ma rôzne myšlienky, že vlastne ja na tomto svete nie som k ničomu dobrá a postupne som ako keby tak začala v hlave plánovať, že akým spôsobom to teda ukončím a kde a kedy. Čiže už som sa tak motala v tých myšlienkach a v tom plánovaní a to ešte viac vlastne prehlbovalo tú depresiu a tie stavy také tej beznádeje a prázdnoty. Našťastie to malo teda šťastný koniec a vy teda teraz pomáhate svojim príbehom, sa snažíte, aby sa ľudia vlastne tomu vyhli. Ako na vás reagujú tí mladí, ktorým to hovoríte presne, lebo ste si tým prešli a nie niekto, že len si to načítal a povedal? Ja sa snažím... Alebo čo ich aj najviac zaujíma, môžete povedať ešte? Zaujíma ich, že čo mi pomohlo, to sa často pýtajú, že čo mi pomohlo a že aký bol, neviem, asi konkrétne sa nepýtajú nejaké veci, iba že čo mi pomohlo, že čo som prežívala, ako som to zvládla a
Ale zároveň sa často len bavíme o tom, o tej prítomnosti, že o nich, o tom, niekedy sa bavíme len tak o veciach, ktoré nemusia ísť vôbec do hĺbky, lebo ja tým, že nie som terapeut ani teda žiadny odborník, tak si dávam pozor na to, aby som teda rozprávala hlavne na tú tému toho zotavenia a zdieľala hlavne tú svoju skúsenosť a nikomu neradila. Uh-huh. A aj keď hovorím niekedy, že čo mi pomohlo, tak sa snažím dávať dôraz na to, že to nemusí pomôcť aj im. Pretože každý má ten svoj príbeh, tú svoju cestu a každý je z nás úplne jedinečný. A to, čo im pomôže, bude skôr vedieť ten odborník ako ja. Ale môžem im dať podporu a takú nádej, že vlastne dá sa žiť aj napriek nejakej diagnoze alebo nejakým problémom duševného zdravia plnohodnotný a šťastný život. Evidujeme nárast alebo pokles oproti minulým rokom výskytu vlastne seba poškodzovania a dominuje to skôr u žien alebo u mužov? Áno, no. Čo je také až nepokojivé, tak dochádza k pomerne výraznému nárastu seba poškodzovania, hlavne u tých detí. A ten nárast bol taký najvýraznejší za posledné roky. Pripisuje sa to vplyvu pandémie, že vlastne tie stresory z tej pandémie sa tak akumulovali v tom detskom prežívaní. Pribudla tá sociálna izolácia tých detí, zmena toho rozvrhu, to, že trávili extrémne veľa času na internete, na sociálnych sieťach. Pribudlo napätie v rodinách, konflikty, zhoršila sa dostupnosť zdravotnej starostlivosti, kontakt na psychologa, psychiatra, vlastne narastalo to, tá nemožnosť alebo komplikované to bolo kontaktovať ich, pretože boli vyťažení tí odborníci a nemáme ich dostatok. Čiže toto všetko viedlo k tomu, že vlastne deti začali viac trpieť aj psychickými problémami, že prišiel nárast aj depresie, úzkosti a prirodzene aj teda tohto nezdravého zvládacieho mechanizmu sebapoškodzovania. Zároveň, čo sa týka tých mužov a žien, alebo ešte by som možno teraz povedala aj k tým sociálnym sieťam, čo mi príde taký dôležitý fenomén, že celkovo to sebapoškodzovanie z takej dlhodobejšej perspektívy, tak je fenomén rozvinutejší fenomén posledných 20 rokov. Že v minulosti tie linky bezpečia, ktoré boli už aj predtým, keď boli telefóny, vôbec neevidovali skoro žiadne sebepoškodzovanie. A ako prišiel internet a prišlo to, že vlastne deti mali prístup k rôznym informáciám a možnostiam a deti sa najviac učia sociálnou nápodobou, takým napodobňovaním, čiže aj poruchy príjmu potravy sa podľa mňa aj kvôli tomuto fenoménu zhoršili aj toto sebepoškodzovanie, pretože to tak ako odkúkávajú. Mm-hmm. Takže to je bohužiaľ negatívny dopad dnešnej digitálnej doby. No, ale zároveň pozitívne na tomto je, že je zase aj prístupnená tá pomoc, že na internete sú aj návody, hej, sú aj ľudia, ktorí pomáhajú, ktorí tým prešli. Dá sa už aj ľahšie vyhľadať aj tá psychologická pomoc cez internet, čiže to je zase druhá strana tohto. No a čo sa týka teda tých mužov a žien, tak cca je to pomer 2/3 žien ku 1/3 mužov. A z môjho pohľadu je to spôsobené tým, že tie dievčatá, oni sú všeobecne vychovávané viac k tomu, aby tie svoje problémy tak znútorňovali, že má byť dobrá dcéra, má byť slušná, má byť taká. Zároveň viac sú pod tlakom na začiatku tej puberty, že majú tam nejaké svoje ideály, na ktoré sa chcú podobať a zatiaľ čo chlapci, tak tí prirodzene aj temperamentovo môžu akoby jednoduchšie vybiť svoju agresiu, svoje napätie, hej, či už športom alebo naozaj nejakými aktivitami a prirodzene tá agresia ide viac ako von z nich, zatiaľ čo u tých žien má to skôr tendenciu sa znútorňovať, čo vedie aj k iným problémom. Závisí potom možno od toho aj spôsob tej liečby, že u ktorých to trvá možno dlhšie alebo kratšie, že možno ak sa dá štatisticky nejakým spôsobom vyjadriť, že práve kvôli týmto faktorom sa napríklad žena z toho dostane skôr ako ten muž alebo chlapec, dievča? Mhm. Pokiaľ vyhľadá pomoc psychologickú a má nejakú starostlivosť psychoterapeutickú, tak sa už tie rozdiely vlastne miznú, že už je to vlastne jedno, pretože ten psychoterapeut ho sprevádza
to dieťa sa cíti v bezpečí a hľadajú spolu tie spôsoby aj ventilácie a zároveň sa mu aj cítia určité potreby. Čiže tam už nie je rozdiel. Áno, čiže ešte možno, že hej, pri tých ženách to môže byť ako komplikovanejšie. Aj z hľadiska sebaúcty sa ukazuje, že tie dievčatá alebo ženy, ktoré majú naozaj takú nízku tú sebaúctu a tendenciu k depresívnemu prežívaniu, tak tam to môže byť taký dlhodobejší problém. Ale už v tej terapii už sa to rieši. Aby sme skončili nejako tak pekne, tak vlastne spieme k tomu, že by sme sa možno mali mať radi a aby tam bola nejaká tá sebaláska. Tak vy ste, Nina, vlastne v remisii 3 roky, je to tak? Približne. Tak vlastne máte sa možno viac rada, alebo čo by ste povedali, ako sa mať rada, prijať sa možno, aby sme potom premostili k tomu aj, ako by mala tá sebastarostlivosť z odborného hľadiska vyzerať? No, toto je vec, ktorú sa ja stále učím, že to nie je, na čo by som prišla a teraz to používam každý deň, lebo ja si myslím, že tá cesta ešte k takému možno dokonalému stavu, že sa mám rada na 100%, je ešte veľmi dlhá a asi ešte chvíľu potrvá, ale pre mňa je napríklad dôležité, čo mi pomáha aj k uvedomovaniu si nejakej tej svojej sebahodnoty, je, že sa snažím robiť to, čo ma baví a to, čo ma naplňa. A hovoriť si, že jednoducho, že ja som si stále hovorila predtým, že si veľa vecí nezaslúžim. Mm-hmm. A potom som sa za ne trestala. A teraz sa snažím jednoducho si hovoriť, že si veci zaslúžim. Alebo nie, že to vlastne ani nie je o tej zásluhe, ale že jedno ich chce, že ich chcem a že tie veci, ktoré jednoducho ma naplňajú, aj to je tá práca, aj koničky, tak jednoducho, že to ma robí šťastnou a postupne časom mi to vlastne tak pridáva aj na tej sebaláske. Ale nemám úplne že zaručený návod a recept, a keby som mala, tak ho používam každý deň a v rovnakej dávke, ale hlavne to, že jednoducho nebáť sa robiť veci, ktoré nás bavia a ktoré nás robia šťastnými. A možno, čo sa nám páči, jednoducho si tak akoby dopriať možno. Mne to tak pomáha, že doprajem si občas. Ale zároveň mi veľmi pomáha aj taká nejaká sebereflexia, keď chodím ku psychologovi. Mm-hmm. A že vlastne stále aj napriek tomu, že som v remisii, tak navštevujem psychologa pravidelne. A keď mám nejaké horšie obdobie, tak častejšie. Keď mám také lepšie, tak iba v nejakých takých dlhších intervaloch. Ale stále ho navštevujem, stále preberáme veci, ktoré sa ma nejakým spôsobom dotýkajú, ktoré ma ťažia. A v rámci aj tej terapie a tých sedení sa snažím prísť na to, že čo mi možno ešte bráni v tej sebaláske alebo v tom mať sa radšej. A postupne odkrývame to, čo sa dá zlepšiť, to, na čo môžeme ešte pracovať. A vlastne to je asi to najdôležitejšie, že keď je to... Ja som mala sebavedomie veľmi, veľmi nízke a myslím si, že v tom mojom prípade mi hlavne pomáha ten odborník. Mm-hmm. Takže navšteva odborníka určite nie je zlý nápad. Mm-hmm. A hlavne to nie je hanbou. Vrátim sa k úvodným slovám, kde ste povedali aj slovo trestať sa. Netrestáte sa teraz už vôbec za nejaké možno negatívne veci, ktoré sa stanú? Alebo tak to je prvá otázka a druhá presne k tomu sebavedomiu, že či už aspoň máte pocit, že nie je také nízke, ako bolo? Áno, určite nie je také nízke, ako bolo. Myslím si, že nie je ešte úplne 100% zdravé, ale hovorím, to je nejaká cesta. Mm-hmm. Nedá sa to lusknutím prsta všetko napraviť. A aj tie možno nejaké vnútorné traumy, ktoré vo mne stále sú a ešte dlho sa s nich budem spamätávať, tak to chvíľu trvá, kým sa človek ako keby aj v rámci tých terapií dostane z nich alebo jednoducho prestanú úplne ovplyvňovať môj život. A čo sa týka toho trestania, fyzicky sa netrestám, ale občas teda mi napadne tá myšlienka. Občas tie emócie vo mne jednoducho vrú, lebo
som len človek a situácie sa dejú, ktoré nie sú vždy príjemné, niekedy sa ten stres nabalí a jednoducho mám tendenciu sklzať k takému tomu, že aj idem sa obviňovať. Mm-hmm. Čiže stále s tým ako keby trošku bojujem, ale fyzicky sa netrestám a mám teda tie svoje zvládacie mechanizmy. Nemyslím možno ani, že či tak fyzicky nedošlo ani k nejakej zmene, že túto fyzickú bolesť si vynahradili nejako inak, že napríklad sa potrestám tak, že mám to rada a naschvál tam nepôjdem, alebo mám to rada a neurobím to takýmto spôsobom. To nie, to asi nie. Práve, že akože možno podvedome niekedy sa mi to stalo, ale nepamätám si, že by som to robila vedome. A to sú veci, ktoré asi si neuvedomujem niekedy, ale nerobím to, lebo práve, že viem, že ja by som mala robiť veci, čo chcem robiť a snažím sa pracovať na tom, aby som si jednoducho nebránila k svojmu šťastiu. A vás teda na záver možno poprosím povedať, ako sa teda o seba možno starať, aký by mal byť ten spôsob, ako sa máme radšej, prípadne návšteva odborníka, že teda nie je hanba, alebo kedy vyhľadať tú pomoc treba, nejaké teda také záverečné slova k tej sebastarostlivosti. Sebastarostlivosť mi príde ako taký široký pojem, ale hovorím si, že čo je najdôležitejšie na ňom je, že vychádza z nejakého sebapriatia. A ako sa prijať, to je otázka, ktorou podľa mňa sa zaoberáme všetci, že či už niekto, kto sa trápi psychicky a má problémy, alebo aj ako bežne fungujúci človek. A príde mi, že je veľmi ľahké prijať na sebe tie naše dobré stránky a pekné. A čo je umenie a čo je aj tá cesta k takému prehlbeniu spokojnosti samého so sebou a aj so svojím žitím vo svete a všeobecne s okolím, je pozrieť sa na svoje tienisté stránky a snažiť sa im porozumieť. Že jednoducho neodsúdiť sa, ale začať s takým zvedavým postojom, bádaním, že a čím to je, že ja robím toto a toto, čo sa mi na sebe nepáči, vychádza to z niečoho. No a takéto skúmanie seba samého sa veľmi dobre deje v tom terapeutickom vzťahu, kde sa naozaj tak odkrývajú vrstvy a človek prichádza k takému väčšiemu porozumeniu. No, nemusí to byť len v terapii, aj sú ľudia, ktorí ako naozaj majú toto radi, že sa tak postupne dostávajú k lepšiemu sebaporozumeniu. No a prichádza aj k nejakému zmiereniu potom so sebou. To už je možno taký ten ideálny výsledok, keď prijímam všetko a akceptujem. Samozrejme, nič nemusí byť dokonalé. Dôležité je mať sa rád tak dostatočne za mňa. Že keď nemusím byť úplne úžasný, ani sa nemusím nenávidieť, ale že povedať si, že som dosť dobrá. Toto je pre mňa taký cieľ, ku ktorému by sme mohli tak všetci ísť. A tie cesty sú rôzne. Presne ako kolegyňa hovorila, robiť, čo nás baví. Dovoliť si to. Uvedomovať si, že máme hodnotu. Že máme rovnakú hodnotu ako ostatní. A prijať tie tienisté stránky, možno naozaj tak v skratke, mi príde také najdôležitejšie. Či už teda so psychologom, keď cítim, že ho potrebujem, alebo aj v tých blízkych vzťahoch ešte toto možno, že naozaj tie blízke vzťahy, ľudia, ktorí nás majú radi, berú nás, aký sme, dávajú nám dobrý pocit zo seba, tak tí sú na nezaplatenie. Tak ja vám ďakujem, vám za odborný výklad a teda približenie z toho pohľadu praxe, vám za úprimnosť a teda tie vlastné emócie a skúsenosti, o ktoré ste sa s nami aj s divákmi podelili a prajem ako aj vám, tak aj vám veľa úspechov a zdravia na ceste. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj ja. Sebapoškodzovanie je téma, ktorej sme sa venovali v dnešnom podcaste JOJ 24. Ak chcete vedieť, ako pomôcť niekomu, kto trpí práve týmto problémom, alebo by ste chceli pomôcť sami sebe, určite si neváhajte pozrieť náš dnešný rozhovor.